Už to nikdy nehrám, mám piči. Kým tomu nedajú 40 pačov a nebude rok 2022 a tá hra bude fungovať perfektne, tak to nehrám. Priebaná hra. Máš tam normálne postavičku, je koko trojku. 4 itemy proste, 5000 kritikály a on sa rozhodne takto stáť. Kým ho nebude ľudí. A potom dostane to dobre. Stávaš, kámo, vieš čo? Trnobrnení, tančici prízrak, tanec smrti mám, strašťovo kladivo a slávu spravedlnosti. Ja som silný ako kot. Nerozumiem ti nič, kámo. Mohol reálne trafiť Q a počkať proste pol sekundy. A keby som zistil, že... Netrafil som Q. Neviem ako, ale netrafil som Q na to veľkoda. Neviem ako. Netrafil som Q. Neviem ako. To má trojke. Ja tomu nerozumiem, ako niekto môže mať 300 PSVR silver trojke. Kápieš? Ja tomu nerozumiem, však podľa mňa, keby nikdy nehrám LOLko a hrám do levelu 30, aby som sa zoznámil, ako funguje hra, tak za 350 hier v ranke by som nemohol byť silver, veď to je kámo, to je približne 150 hodín gameplayu, ako môže byť po 150 hodín gameplayu proste v divízii, kde hrajú proste hrači skillovo bottom na základnej úrovni, chápeš? Ok, keby hrám možno na 8 FPS kalkulačke bez myšky s troma tlačítkami funkčnými, tak vtedy možno by som bol po 350 hier v silveri. No pome, ak mu pritiahnem toho drevna za cecky, tak by to malo byť easy. No pome, drevna pritiahni. Prečo priťahuješ trojkovú? Ok, Atroxovi nerieši to vôbec, Atroxovi to je úplne upiči, koho priťahuje alebo nepriťahuje. Atroxovi je to úplne upiči popravde, čiže Atrox je proste Atrox, no. Ako nič. Kalanko, ako easy peasy, Čiže ten tu sídla žanul je actually bogus, fuck do piče. Celkom sa mi to páči, je hrozne rýchly, mobilný, má dobrý clear. Akurát lakuje v early game proste, kinda level 3, ako nahlé má level 3, tak je to pohoda. Je to dosť strong. No, dobre, pome. Ten Atrox na trojke by to mohol teoreticky po... No, okej. Ako Atrox je pohodičke, no, champion. Ako nič, no. Jasné, prečo by nebol? Prejebal som kanona. Aha, to bol dobrý hitbox. Príjemný. Ty koko, ten hitbox, videli ste to? Ježiš, mne nagrcanie z tejto hry skurvenej, fakt. Ako sorač, ale na Biblii a na kresťanstve nie je nič uveriteľné. Je to proste jeden veľký absolútny bullshit. Hej? Kto kurva verí tomu, že Ježiš bol ukrižovaný, alebo že vôbec existoval, alebo že Maria bola panna, ale mala dieťa. Čo to kurva je za hovno sračské? Taká sračka. Instant kill. Tomu dal. No proste ťahám to tu solo, no. Ty kokot. Holy shit. A kvečko kam šlo? Dobrá hra. What the fuck, veď to nebol ani len close. To nebolo ani len close tá bublina, dajte mi klip, please. To nebolo ani len close tá bublina. Keby si ma pustil kamarátko na mid, tak si mohol mať free win. Teraz máš free defeat, lebo máš IQ hupacej... ...na šnúrke. Všímate si to? Nenormálne nefunguje ten tretí autotak. Proste ten najdôležitejší autotak na Dianu mi nefunguje. To je úplne rozbitý champion, pozri sa. Ah. Vidíte to? Alebo som slepý kokot len ja.
Veď normálne mne fu... Dajte mi klip. Teraz prejebávam ja. A možno prejebávajú oni. Ťažko povedať niekedy. No podľa mňa prejebávajú oni, no. Let's go, baby.